čau. Ja som Sales a budem točiť pre vás video. Tak, začnem tým, že prečo som si vyberal práve natáčať videá na YouTube. Tak, za prvé, vybral som si to kvôli tomu, že to je veľmi veľká zábava a vždy som o tom snil. Po druhé, chcel som, proste zapáčili sa mi videá, ktoré som si pozeral napríklad na youtuberov ako je Gogo, Smusa, Aty a tak ďalej. A tak sa mi to zapáčilo a chcel som natáčať tiež. Po tretie, nie je to len pre peniaze, je to hlavne pre potešenie a pre pomoc k vám vlastne. Tak chcem sa s vami zoznámiť, toto video sa bude volať Zoznamka s YouTubeom. Čiže sa s vami zoznamujem, som Sales a budem natáčať videá na YouTube. Ak by ste ma z toho chceli podporiť, tak prosím dajte like a odber a napíšte do komentu, aké by malo byť ďalšie video. A za tie peniaze, ktoré zostane, neinvestujem do seba, investujem do kamery lepšie, do notebooku a tak, aby sme tie mali lepšie. A poďalšie je, že budem točiť vlogy, let's playe a tak ďalej. Budem si na to pozývať nových ľudí, ďalších a tak ďalej, kamošov a tak ďalej teda no. Tak to teda bude. Tak ak ma chcete v tom podporiť, tak prosím dajte like a odber a do komentu napíšte, že čo mám dať za ďalšie video, už začnem. A teda, ak sa vám nepáčilo to video, tak si povedzte, že to je debil a odíďte. Alebo do komentu napíšte, čo mám zlepšiť a bude to. Tak čau na ďalší.